Silné nohy neznamenajú len pohodlie, ale predstavujú základ našej slobody. Väčšinou si ani neuvedomujeme, aké prirodzené je pre nás chodiť, behať, skákať či stáť dlhé hodiny bez pocitu únavy. S pribúdajúcim vekom sa však situácia mení. Nohy sa začnú unavovať rýchlejšie, objavuje sa nepríjemné mravčenie, krče a niekedy aj bolesť. Mnohí ľudia to považujú za prirodzenú súčasť starnutia. V skutočnosti však zohráva kľúčovú úlohu jeden dôležitý faktor – výživa. Naše telo je zložitý systém, v ktorom musí všetko fungovať správne. Ak mu však chýbajú dôležité živiny, skôr či neskôr sa to prejaví. Svaly postupne slabnú, cievy strácajú pružnosť a nohy nás začnú sklamávať v najmenej vhodných chvíľach. Dobrou správou je, že tomu možno predchádzať, ak vieme, ktoré látky telu chýbajú. Mnohí veria, že zdravá strava automaticky zabezpečí všetko potrebné. Tej pravda je však taká, že ani kvalitný jedálniček nemusí pokryť všetky potreby organizmu. Niektoré bežné potraviny môžu dokonca situáciu zhoršiť a prispieť k nedostatku vitamínov dôležitých pre zdravie nôh, najmä u starších ľudí. S pribúdajúcim vekom sa znižuje schopnosť tela vstrebávať vitamíny a minerály, zatiaľ čo ich potreba rastie. Preto starší ľudia často trpia nočnými krčmi, slabosťou nôh, krčovými žilami a problémami s kĺbmi. Dobrá správa je, že tieto problémy sa dajú riešiť. Dnes si predstavíme 7 najdôležitejších vitamínov, ktoré môžu výrazne zlepšiť stav vašich nôh. Každý z nich má svoju špecifickú úlohu. Niektoré chránia svaly pred krčmi, iné posilňujú cievy a ďalšie pomáhajú predchádzať bolesti a zápalom. Zaujímavé je, že o niektorých z nich väčšina ľudí ani nevie. Existuje napríklad vitamín, ktorý môže úplne odstrániť nepríjemné nočné krče, hoci ho lekári často nezdôrazňujú. Bez iného zas svaly nedokážu správne fungovať, čo vedie k neustálej únave a slabosti. Ktorý z nich je najdôležitejší? Možno vás to prekvapí. Prejdime k prvému z nich, vitamínu D, ktorý je základom silných nôh. Väčšina ľudí vie, že je dôležitý pre kosti, no jeho význam pre svaly a nohy sa často podceňuje. Nedostatok vitamínu D môže viesť k svalovej slabosti, bolestiam kĺbov a rýchlej únave. Tento vitamín zohráva kľúčovú úlohu pri vstrebávaní vápnika a fosforu, ktoré sú nevyhnutné pre pevné kosti a správnu činnosť svalov. Ak ho telo nemá dostatok, vápnik sa nedokáže efektívne využiť, čo vedie k oslabeniu kostí a zníženiu svalovej výkonnosti. Nedostatok vitamínu D môže tiež spôsobiť stav podobný chronickej únave. Človek sa cíti vyčerpaný, chôdza je náročnejšia a nohy sa rýchlo unavia aj pri malej záťaži. S vekom sa navyše znižuje schopnosť tela tento vitamín vytvárať, a to aj napriek dostatočnému slnečnému žiareniu. Najprirodzenejším spôsobom, ako doplniť vitamín D, je pobyt na slnku, ideálne aspoň 20 až 30 minút denne. V období s menším množstvom slnka je vhodné zaradiť do stravy potraviny bohaté na tento vitamín, ako sú tučné ryby, losos, makrela, tuniak, vaječné žltky či mliečne výrobky. V niektorých prípadoch môžu pomôcť aj výživové doplnky, no ich užívanie by malo byť konzultované s lekárom. Ak často pociťujete slabosť, krče alebo únavu v nohách, možno stojí za to skontrolovať hladinu vitamínu D. Niekedy stačí malá zmena v strave alebo životnom štýle, aby sa stav výrazne zlepšil. Druhým dôležitým prvkom je horčík, skutočná záchrana pri krčoch. Nočné krče v nohách sú nielen nepríjemné, ale aj veľmi bolestivé. Prichádzajú nečakane, často počas spánku a spôsobujú ostrú bolesť. Ak sa opakujú pravidelne, môže to signalizovať nedostatok horčíka. Tento minerál je nevyhnutný pre správne fungovanie nervov a svalov. Pomáha svalom sťahovať sa aj uvoľňovať. Pri jeho nedostatku dochádza k nesprávnemu prenosu nervových impulzov, čo môže viesť k nečakaným svalovým kontrakciám, najmä v noci, keď je telo v pokoji. Krče však nie sú jediným príznakom nedostatku horčíka. Pocit ťažkých nôh večer, zvláštne mravčenie alebo mierne svalové zášklby môžu byť tiež varovnými signálmi. Horčík sa podieľa na stovkách procesov v tele, ovplyvňuje nielen svaly, ale aj mieru stresu, kvalitu spánku a krvný tlak. S pribúdajúcim vekom sa jeho vstrebávanie zhoršuje a zároveň sa zvyšujú jeho straty. Napríklad nadmerné pitie kávy alebo silného čaju urýchľuje jeho vylučovanie z organizmu.
Nedostatok horčíka sa často vyskytuje aj u ľudí vystavených chronickému stresu alebo u tých, ktorí užívajú diuretiká. Ako ho doplniť? Najjednoduchšie je zaradiť do jedálnička potraviny bohaté na horčík, napríklad orechy, najmä mandle a kešu, banány, špenát, avokádo, horkú čokoládu či semienka, ako sú slnečnicové a tekvicové. K dispozícii sú aj výživové doplnky, no pri ich užívaní je potrebná opatrnosť, pretože aj nadbytok horčíka môže byť škodlivý. Prírodzené zdroje sú vždy najbezpečnejšou voľbou. Ak si vy alebo vaši blízky všímate časté krče, pocit ťažkých nôh alebo problémy so spánkom, skúste zvýšiť príjem potravín bohatých na horčík. Už po niekoľkých týždňoch môžete pocítiť zlepšenie a nočné krče môžu ustúpiť. A tretím dôležitým vitamínom je vitamín B12, ktorý chráni pred necitlivosťou a slabosťou. Predstavte si, že kráčate po ulici a zrazu pocítite zvláštne mravčenie v nohách, alebo dokonca pocit, ako by boli stuhnuté, hoci ste nesedeli v nepohodlnej polohe. Tieto príznaky sa môžu postupne zhoršovať, až sa obyčajná chôdza stane vyčerpávajúcou. Mnohí to pripisujú veku, únave alebo zlému prekrveniu. Skutočnou príčinou však môže byť nedostatok vitamínu B12. Tento vitamín je nevyhnutný pre správne fungovanie nervovej sústavy. Podieľa sa na tvorbe myelínového obalu, ktorý chráni nervy a zabezpečuje prenos signálov medzi mozgom a nohami. Ak B12 chýba, tento proces sa narúša a objavujú sa príznaky ako necitlivosť, mravčenie, slabosť či pocit mäkkých nôh. Okrem toho zohráva dôležitú úlohu aj pri tvorbe červených krviniek, ktoré prenášajú kyslík. Pri jeho nedostatku sú svaly horšie zásobené kyslíkom, čo vedie k únave a pocitu ťažkých nôh. S vekom sa vstrebávanie vitamínu B12 znižuje, najmä u ľudí so žalúdočnými problémami, ako je gastritída alebo nízka kyslosť žalúdka. Tento vitamín sa totiž vstrebáva len za prítomnosti špeciálneho proteínu produkovaného v žalúdku. Ak ho nie je dostatok, môže vzniknúť deficit aj pri dobrej strave. Najlepšie zdroje vitamínu B12 sú živočíšne produkty, mäso, ryby, vajcia a mliečne výrobky. V rastlinnej strave sa prakticky nenachádza, preto sú vegetariáni a vegáni viac ohrození jeho nedostatkom. V takom prípade je vhodné poradiť sa s lekárom o doplnkoch výživy. Nedostatok B12 nie je len otázkou únavy nôh. Ak sa nerieši, môže viesť k vážnejším problémom, ako je zhoršená koordinácia pohybov či poškodenie nervov. Aj preto starší ľudia častejšie strácajú rovnováhu a padajú. Štvrtým dôležitým prvkom je vitamín K2, ktorý chráni cievy aj kosti. Keď sa hovorí o zdraví kostí, väčšina ľudí si predstaví vápnik. Ten je síce dôležitý, no bez sprievodcu v podobe vitamínu K2 sa môže ukladať na nesprávnych miestach. Ak chýba vitamín K2, vápnik sa môže usadzovať v cievach namiesto kostí, čím znižuje ich pružnosť a zvyšuje riziko krčových žíl, krvných zrazenín a zhoršeného krvného obehu v nohách. Predstavte si cievy ako potrubie. Ak sa v nich usadzujú látky, postupne sa zužujú a prietok sa zhoršuje. Podobne to funguje aj v tele. Nesprávne ukladaný vápnik môže viesť k opuchom, pocitu ťažoby, únave a bolesti pri chôdzi. Vitamín K2 zároveň podporuje pevnosť kostí tým, že aktivuje proteín osteokalcín, ktorý pomáha ukladať vápnik do kostného tkaniva. Čiže to je obzvlášť dôležité pre ľudí so slabšími kostiami. Kde ho nájdeme? Najbohatšími zdrojmi sú fermentované potraviny, tvrdé syry, kyslá kapusta, vaječné žltky a pečeň. Mimoriadne vysoký obsah má aj tradičné japonské jedlo natto, fermentované sojové bôby, ktoré však nie sú bežne dostupné a nie každému chutia. Zaujímavý fakt. Nedostatok vitamínu K2 sa najčastejšie objavuje u ľudí, ktorí dlhodobo užívali antibiotika alebo lieky na zníženie žalúdočnej kyseliny. Tieto lieky narúšajú črevnú mikroflóru, pričom práve v črevách sa časť vitamínu K2 tvorí. Ak si všímate zhoršený krvný obeh, problémy s cievami alebo časté zlomeniny, stojí za to zamyslieť sa nad doplnením tohto dôležitého vitamínu. Piatým prvkom sú omega-3 mastné kyseliny, ktoré pôsobia proti zápalu a bolesti. Premýšľali ste niekedy, prečo niektorí ľudia zvládajú fyzickú záťaž bez problémov, zatiaľ čo iní pociťujú bolesť nôh už po krátkej prechádzke?
Jednou z príčin môžu byť zápalové procesy v tele. Nohy nemusia bolieť len z únavy, ale aj v dôsledku skrytého zápalu, ktorý oslabuje kĺby, cievy a svaly. Omega-3 mastné kyseliny pomáhajú tieto zápaly tlmiť a udržiavať nohy zdravé. Podporujú pružnosť kĺbov, znižujú ich opotrebovanie a zároveň zlepšujú elasticitu cievnych stien. Vďaka tomu sa zlepšuje krvný obeh, nohy menej opúchajú a kĺby si dlhšie zachovávajú pohyblivosť. Ak omega-3 v tele chýbajú, môže dôjsť k zápalom, spomaleniu krvného obehu a vzniku chronickej bolesti nôh. Kĺby sú menej pohyblivé a aj bežná chôdza môže byť nepríjemná. Mnohí si tieto problémy zamieňajú s artritídou alebo prirodzeným starnutím, no správna výživa môže výrazne pomôcť. Či omega-3 zároveň podporujú nervový systém, čím znižujú mravčenie a necitlivosť v nohách. Posilňujú membrány nervových buniek a zlepšujú prenos signálov z mozgu do končatín. Medzi hlavné zdroje patria tučné ryby, losos, makrela, tuniak, lanový olej, vlašské orechy a chia semienka. Ak tieto potraviny chýbajú v jedálničku, telo postupne trpí nedostatkom zdravých tukov, čo sa môže prejaviť zhoršením stavu nôh. Dôležité upozornenie, aby omega-3 fungovali správne, je potrebné obmedziť príjem škodlivých tukov, najmä transmastných kyselín, ktoré sa nachádzajú vo fast foode, margarínoch a lacných sladkostiach. Tieto tuky môžu blokovať pozitívne účinky omega-3. Ak vás trápia bolesti nôh, opuchy alebo stuhnutosť kĺbov, skúste zvýšiť príjem omega-3. Už po niekoľkých týždňoch môžete pocítiť zlepšenie, nohy budú ľahšie, pohyb jednoduchší a únava sa zmierni. Šiestym dôležitým minerálom je draslík, ktorý pomáha udržiavať rovnováhu tekutín a predchádza opuchom. Ak sú vaše nohy večer ťažké, opuchnuté a obuv, ktorá ráno sedela, vás zrazu tlačí, môže to signalizovať jeho nedostatok. Draslík reguluje hospodárenie s vodou v tele a pomáha odstraňovať nadbytočnú tekutinu. Pri jeho nedostatku sa v bunkách hromadí sodík, ktorý viaže vodu, čo vedie k opuchom, najmä v oblasti členkov a chodidiel. Okrem toho je dôležitý aj pre správnu činnosť svalov. Jeho nedostatok môže spôsobiť slabosť, rýchlu únavu, necitlivosť a dokonca aj krče, najmä v noci alebo po fyzickej námahe. Draslík má význam aj pre udržiavanie normálneho krvného tlaku. Jeho nedostatok môže prispieť k jeho zvýšeniu, čo zhoršuje prekrvenie nôh. Preto sa starší ľudia s vysokým tlakom často sťažujú na studené alebo necitlivé nohy. Najlepšie zdroje draslíka sú banány, zemiaky, avokádo, špenát, fazuľa a citrusy. Treba však pamätať na to, že nadmerný príjem soli môže jeho účinky oslabiť. Preto je vhodné nielen zvýšiť príjem draslíka, ale aj obmedziť slané jedlá. Zaujímavosť, stres a nadmerná konzumácia kávy alebo energetických nápojov môžu zvyšovať vylučovanie draslíka z tela. Ak vediete náročný životný štýl a vaše nohy sú často unavené alebo opuchnuté, príčinou môže byť práve jeho nedostatok. Siedmym dôležitým vitamínom je vitamín E, ktorý chráni cievy a zlepšuje krvný obeh. Slabosť nôh, pocit ťažoby alebo časté modriny bez zjavnej príčiny môžu súvisieť s jeho nedostatkom. Vitamín E nie je dôležitý len pre pokožku, ako si mnohí myslia. O jeho hlavnou úlohou je ochrana ciev pred poškodením, podpora krvného obehu a prevencia krčových žíl. Vitamín E pôsobí ako silný antioxidant, ktorý chráni cievy pred poškodením voľnými radikálmi. Ak ho má telo nedostatok, cievy sa stávajú krehkejšími, strácajú pružnosť a krv v nich prúdi menej efektívne. To môže viesť k opuchom, rozšíreným žilám a vyššiemu riziku vzniku krvných zrazenín. Okrem toho, vitamín E zlepšuje tekutosť krvi a zabraňuje jej nadmernému zahusťovaniu. Keď je krv príliš hustá, ťažšie prechádza cievami, najmä v nohách, kde musí prúdiť proti gravitácii. Výsledkom je rýchlejšia únava, bolesť a nepríjemný tlak, najmä v teple alebo po dlhom státí. Pri jeho nedostatku sa môžu objavovať aj nečakané modriny. Najjemnejšie cievy, kapiláry, sú menej odolné a môžu praskať aj pri malej záťaži. Tento problém je výraznejší najmä u starších ľudí, keďže ich pokožka je tenšia a cievy citlivejšie. Vitamín E zároveň podporuje pružnosť pokožky a spojivových tkanív, čo je dôležité pri prevencii krčových žíl.
Tie totiž nevznikajú len kvôli samotným cievam, ale aj v dôsledku oslabenia okolitých tkaní. Čím pevnejšia a pružnejšia je pokožka, tým menšie je riziko deformácie žíl. Najlepšie zdroje vitamínu E sú rastlinné oleje, olivový, slnečnicový, ľanový, ďalej orechy, semienka, špenát a avokádo. Treba však myslieť na to, že pri tepelnej úprave oleje strácajú veľkú časť svojich prospešných vlastností. Preto je ideálne konzumovať ich v surovej forme, napríklad v šalátoch. Na záver, naše nohy nie sú len prostriedkom pohybu. Sú základom našej slobody a kvality života. Kým fungujú bez problémov, často si ani neuvedomujeme, aké dôležité sú. Te umožňujú nám chodiť, behať, cestovať a žiť aktívne bez obmedzení. Keď sa však objaví slabosť, bolesť, opuchy alebo krče, všetko sa mení a aj krátka prechádzka sa môže stať náročnou. To, o čom sme hovorili, nie sú zložité medicínske pojmy, ale konkrétne vitamíny a minerály, ktoré majú priamy vplyv na zdravie nôh. Vitamín D posilňuje kosti, horčík zmierňuje krče, vitamín B12 chráni nervy, vitamín K2 pomáha správne ukladať vápnik, omega-3 redukujú zápaly, draslík predchádza opuchom a vitamín E udržiava cievy pružné. Jednoducho povedané, ak telu dodáte to, čo potrebuje, bude fungovať správne. Dôležitá je však pravidelnosť. Jednorazová konzumácia zdravých potravín nestačí. Telo potrebuje dlhodobú a stabilnú podporu, aby sa účinky vitamínov a minerálov naplno prejavili. Je to podobné ako pri cvičení. Jedno tréningové sedenie neprinesie výsledky, ale pravidelnosť áno. Preto sa oplatí upraviť jedálniček, zaradiť viac výživných potravín a v prípade potreby sa poradiť s lekárom o doplnkoch. Zdravé nohy nie sú otázkou veku, ale starostlivosti o vlastné telo. Čím skôr tomu začnete venovať pozornosť, tým dlhšie si zachováte pohyb, energiu a nezávislosť. Ak vám bol tento obsah užitočný, nezabudnite podporiť kanál Sila zdravia a sledovať ďalšie témy o zdraví a pohode. A ak máte vlastné tipy, ako si udržať zdravé nohy, pokojne sa o ne podielte. Teším sa na vás na budúce.